Rýchlo ten tým nebudem vedieť dávať. Klapka, kamera, akcie! No boli sme včera vo fitku a potom sme boli na káve večer. Štarteri sme boli, no. Tam sme sa naštartovali. Je to čistá fantázia. Dneska podáme nadpozemský výkon. Samo bol s nami až do rána. Samo má depresiu. Takže rozdýchávame depresiu. A ideme na to. Takže dneska budeme strihať modela na Barbera Dekady. Vychádza gala večer, ktorý v Čechách a na Slovensku nemá obdobie. Tento večer sa bude niesť v znamení odozdávania cien tým najlepším barberom, ktorí si svoju nomináciu zabezpečili umiestnením sa v súťažiach Barber Battle na Slovensku a v Čechách. Táto udalosť vytvorí príležitosť na stretnutie sa s lídrami v tejto oblasti, networking a vzájomné podporenie vzťahov. Na tejto akcii jednoducho nesmieš chýbať. Tešíme sa na teba. Poďme si spolu ostrihať modela na Barbera Dekady. Povedz niečo vtipné. Skoro som mu pichol do hlavy. Tak to dosku, alebo nebolo tu toho dievčata, Keby ten stabilizátor. A ešte kto by tu mal byť s mikrofónom, tak štát. Tak dá sa do kamery. Mám vlasy jak hríb. Ahoj. Ale chcem, najlepšie sa mi vždy cvičilo iba do vlastnou váhou, len to na začiatku vždy je úplne, Ja mám takú fotku z predštarteru iba s krvavými prstami, tak sme tam spáli, tí kokos, iba na moje narodeniny. Ja si pamätám, tam to bola proste, že Battle Royale, ty kokos, že last man standing, že tam to každý druhý chcel zbiť. Tak a tam to každý druhý človek chcel zbiť a čiže proste tam není, že... Už ani keby chceš, tak nedostaneš. Tak potrebujem Ritter X Spikey Dado. Takže, aké máš hodinky? Casio. Casio? Piči. Real shit, lebo ti poviem jednu robotu do piča a sadneš si na ňu. Máš oný, nemáš čo na šperoxidky? Mám. Nališ mi si na trebočie, lebo mi to dlho nemá dosť spraviť. Chceš ho odfarbiť, he? No, iba že mi to natreš na 15 minút a ja to umieme tu vo vode, bude to v pohode. Čau, prosím ťa, ty nepamätáš si, aký toho peroxid koľkatka na tie obočie? Že koľkatka to bola, 3, 6 alebo 9 na ten perok. A koľko sme to tam nechávali? 15 minút. Ako často si to farbíš? Tak, jak dojde, akože, tak úplne hodne. Nafarbíš aj Maťovi, Juri? Nie, tam kokota iba sedí a nič nerobí. Ajajaj. Povedz, kam ideme, Juri. Takže vybrali sme korejskú reštauráciu, kam sa ideme práve napapať. O 4:00 máme dohodnuté štúdio, takže máme 1,5 hodiny. Maťko, napapáš sa tam? Nedozvám, dúfam. Tak daj. Bam, čau ti, ty koko. Tam priťahujú mladé. 16 kín. Si konzervička trošku. Poďte. Vy si už dofajčil? Tak poď. Pekné, ne? Dobrý deň. Juri, prečo si nesadneš? Zajednáme stoličku. Neviem, čo to je? Že mi povedal, že mi to vyčistí pred 5 minútami, tak dobre sa mi stojí.
Dúfam, že to jedlo bude stať za to. Čiže ja už sa chcem najesť, takže ja som veľmi hladný. Nebol to dobrý. To je tvoj obľúbený barber? Môj? Jasne, to Miško. To vyzerá strašne dobre. Kamo, ja už vidím, jak za chvíľu budeš cúvať a prebehnú tú lampu. Chytil za hlavu, keď budeš padať.